Stop. Môžem? No. To vystrihnite, prosím. No toto je do Silvestra. Ja som priaznivec vôbec takýchto aktivít, ktoré sa robia, či už teda seniorské, vôbec kultúrne. S pánom Nemečkom. V meste Dubnica nad Váhom snad nie je obyvateľa, ktorý by nepoznal budovu bývalej... Aké problémy trápia našich občanov? To mám teraz povedať? No. Mrkva Vondračková. Hotové šišky čakajú na Nachádzame sa v obci Omšenie, no a pri mne už stojí pán starosta Alojz Marček. Pán starosta, dnes je krásny deň. Aha. Naša treška? Naša. Vaša treška? Tak aj ja si chcem kúsok ukradnúť. A čo sme sa bavili? Rozvíjajúca spolupráca. Do budúcich rokov. Áno. Bude možno. Určite áno. Haló? Ste doma? No poď poďakovať. Ja nie. Poďte poďakovať Miške. Ja by som poďakovala v prvom rade svojmu hlasu, že zatiaľ neodišiel. V rámci tohto dňa sa majú možnosť odprezentovať jednak organizácie v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Freestyle. Ja to neviem. Však dobre, no tak vedem ani. OK, tak povedzme teda niečo k tým návrhom, ktoré ste... Nech odletí osa. Lebo keď sa tu začneme cápať po hlavách, tak to bude veselé. Je to stále, taká média. Stále tu je. Ona chce niečo povedať určite. Počkajte, ja som chcel staviť, čo si opýtate. Neviem, aké je počasie? Záujemcom o exkurziu na Trenčiansku elektrickú železnicu vieme poskytnúť servis v podobe dopravy autobusom, kde vlastne odpadne záujemcom... Ja som sa tak domotal. Bože, toto ja neviem už. Jak sa raz nedá to na prvý. Záujemcom, alebo... 26. septembra 2022 vykonali príslušníci Mestskej polície v Trenčianskych Tepliciach šetrenie k poškodenému Znova. Áno. 26. septembra 2022 vykonali príslušníci Mestskej polície v Trenčianskych Tepliciach šetrenie k poškodenému chodníku. Aby všetko fungovalo tak, ako má, aby sa nič nepokazilo a hlavne, aby to slúžilo ďalšie 10 ročia tak, ako to má slúžiť svojmu účelu. Nebol gól, nie ešte. 0-0 stále. Po dvojročnej prestávke sa opäť do Trenčianskych Teplíc a Trenčianskej Teplej vrátilo obľúbené A ty púšťaš. Ja nechcem... Choď si, čačko. Ja ti dám do Silvestra. Ste zákerní. To je všetko počuť, rozprávaš do mikrofónu. Ale to je dobré, že dá si mikrofón pod ústa. Ste zákerní. Tretí mes... Šteká. Volaj má rúžové kopítko. Ty si riadne